Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci, pán komisár. Viete, prečo sa európski voliči prikláňajú k radikálnym stranám? Pretože majú pocit, že ich zrádzame. A zrádzali sme ich aj v prospech ilúzie, že so Spojenými štátmi sme v akejsi rovine win-win, čo už 10 rokov neplatí. A za náš úpadok sme však zodpovední my v Európe. Európska pasivita, servilnosť a za ostatných 8 mesiacov aj nulová aktivita novozvolenej Európskej komisie. Odmietanie reality, do ktorej Európa vstúpila v kacejke regulačných a legislatívnych opatrení, často veľmi nezmyselných. Európska únia musí reagovať pragmaticky a rázne. A práve rozhodné kroky lídrov, ako je napríklad aj slovenský predseda vlády Robert Fico, sú tým, čo dnes Európa potrebuje. Suverénne a pragmatické riešenia, nie slepú poslušnosť hodnotám, ktoré naši americkí partneri zneužívajú v konečnom dôsledku proti nám. A teraz sa to víťazstvom Trumpa ukázalo v plnej náhote. Takže blahoželám Amerike, blahoželám Trumpovi a hlavne za to, že nám v Európe otvoril oči. Pekný deň.